Ahojte. Ahojte, ahojte. Dnes ste tu už videli ráno, ale prišiel som sem ešte aj večer. Prišiel som sem ešte aj večer medzi vás. Chcel by som sa vám všetkým poďakovať za to, že ste na tejto našej krásnej komunitnej konferencii strávili dnešný celý deň. Dovolil by som si povedať pár slov na záver pred tým, ako si vypočujeme Lightning Talky. Spomenul sa tu viackrát komunita, tak chcel by som trošku porozprávať niečo o komunite. Našiel som si na Wikipedii takýto krásnu definíciu, tak si ju kľudne môžete prečítať. Medzičasom vám poviem niečo, čo si o to myslím ja. Python komunita, v podstate pokiaľ neviete, tak celosvetovo je zastrešovaná Python Software Foundation, ktorý zastrešuje aj akcie, ako je táto. Môžete si tam žiadať o granty. Som veľmi rád, že celosvetovo je Python komunita otvorená, vľúdna a v podstate privítá ľudí, je rôznorodá, čo je veľmi dôležité. Je to v podstate niečo, čo by som chcel, aby sme mali aj tu na Slovensku a dúfam, že teda budeme v tejto tradícii pokračovať a podarí sa nám tu budovať niečo. Tak by som vám povedal teda v podstate, že som rád, že ste sa zúčastnili tejto konferencie, lebo aj vy ste Python komunita, ste tu medzi nami, sme tu všetci spolu a je to o vás a dúfam, že sa tu zabavíte a dúfam, že sa tu budete mať dneska veľmi dobre, zajtra aj popozajtra. Rád by som vám povedal, ako to celé začalo, lebo dostal som túto otázku dneska viacejkrát. Chvíľku som žil v zahraničí a v Anglicku fungujú komunity veľmi aktívne, čo znamená, že ľudia si robia meetupy, stretávajú sa tam, či už pri pive alebo na školách a páčilo sa mi strašne toto a po mojom návrate na Slovensku som sa zúčastnil niekoľkých meetupov, ale zdalo sa mi to stále málo a chcel som, aby sme aj my tu mali nejakú konferenciu, lebo keď si pozrite zahraničie, PyCony už boli vo vyše 40 krajinách a na Slovensku nič, tak sme čakali, nič sa nedie. A vtedy som si uvedomil jednu vec, že treba byť aktívny a treba byť aktívny v komunite. Tak sme sa dali dokopy, začali sme organizovať v Bratislave meetupy, kam chodili ľudia a nakoniec to vyústilo do prvého ročníka PyConu, kde sme si hovorili, že ak príde 50-100 ľudí, bude to super, keď príde 150, budeme úplne nadšení. A 150 sme vypredali v Early Bird Stage a nakoniec na konferencii bolo vyše 400 ľudí. Takto sme pokračovali až do dnešného dňa a som veľmi rád, že sa nám podarilo vypredať aj túto konferenciu a v podstate za tento víkend nás tu bude vyše 500, čo je veľmi, veľmi krásne číslo. Dávam jednu fotku, to som ja, ako urobím Lightning Talk na PyCon UK. To bolo moje prvé vystúpenie pred asi 400 ľuďmi, tak to sa mi triasli ruky. Našťastie tam bol Johnny, ktorý ma tam podporoval. Tu máme fotku z našich meetupov, keď chcete, tak robíme meetupy pravidelne na mesačnej báze v Progress Bare, budeme veľmi radi, keď sa tam ukážete a kľudne môžete prísť, či už s nápadom na talk, alebo sa len prísť porozprávať, alebo vás tam veľmi radi uvidíme. Chcel by som ešte povedať jednu vec, v podstate, že prečo teda by ste sa mali stať členom tej komunity. Dôvodov na to je niekoľko, napríklad taký, že budete môcť pracovať s open source, si môžete povedať open source, čo to je, na čo to je dobré. Môj pohľad na to je taký celkom praktický, že kedysi ste mali nejaké CVčko, tam ste si niečo budovali, a ste potom niekde odozdali to CVčko, ale napríklad sa mi stalo, že a tento projekt, na ktorom si robil, je to fajn, ale je to prísne tajné, lebo má to táto jedna spoločnosť a nemôžem vám to žiaľ ukázať. Práve tu je dobrý ten open source, že môžete si vybudovať meno, môžete si vybudovať na vlastnom kóde nejaké know-how a potom aj keď sa presuniete napríklad do druhej krajiny, ostane to stále s vami. My sme si naprogramovali vlastný open source Django Confera. Je to v podstate niečo, na čom sme pracovali 3 mesiace, keď ste si kúpali lístok, mali ste možnosť sa stretnúť s týmto systémom. Ako môžete vidieť,
Učili sme na ňom ľudí, takže má nejaké muchy. Určite je tam veľký priestor na zlepšenie. Ale keď sa môžete pozrieť na tento zoznam krásny, zapojilo sa do toho dosť veľa ľudí a som tomu strašne rád. Po prvom ročníku PyConu sa ma pýtali ľudia, že čo z toho máš, prečo to robíš, čo z toho máš. A moja prvá reakcia bola, že nič, ale potom som nad tým začal rozmýšľať a zistil som, že nie je to vôbec pravda, že mám z toho strašne veľa vecí. Programovanie je zábava a myslím si, že my sme tu dokázali zabávať 400-500 ľudí. Dúfam, že veľa z vás sa niečo naučilo alebo si aspoň zobralo predstavzatie, že v niečom sa zlepší a na budúci týždeň odskúšate robiť niečo inak. A aj to je niečo, z čoho sa veľmi tešíme. Ak môžem hovoriť za seba, získal som veľmi veľa nových skúseností aj z oblasti, nie v ktorej pracujem dennodenne, čo tiež je veľmi veľké plus. A ako najcennejšie, čo si myslím, že som získal, získal som veľa nových kamarátov a preto by som aj vám odporúčil, aby ste sa zapojili do komunity. A keď už som tu pri tých kamarátoch, strašne rád by som zavolal sem ľudí, ktorí participovali na tomto ročníku a bez nich by táto konferencia nebola možná. Tak ak by som mohol poprosiť, aby ste v prvom rade začali sem chodiť. Začneme od Anky Končekovej, potom by mohol pokračovať Miro Bagliaš, Eva Mosorošová, Tomáš Pitel, Daniel Konček, Marek Mansel a Jan Gondol. Nech sa páči. Toto je hlavný organizačný tím PyCon 2017. Prosím potlesk a môžeme sa pustiť do lightning talkov. To je všetko, čo som vám chcel povedať. Ďakujem za pozornosť.